Ahojte, vítam vás pri dnešnej rannej meditácii. Chcem vás upozorniť, aby ste sa vyhli počúvaniu tejto meditácie, keď šoférujete alebo vykonávate akúkoľvek inú činnosť, ktorá si vyžaduje vašu 100% pozornosť. Táto meditácia vás má uvoľniť, odstrániť všetky starosti, ktoré máte a pripraviť vás na skvelý deň, ktorý vás čaká. Pokiaľ ste sa práve zobudili, môžete ostať ležať v posteli, alebo ak sa bojíte, že by ste mohli zaspať, pohodlne sa usaďte, či už k posteli, alebo na posteľ. Túto meditáciu môžete počúvať aj pri vykonávaní bežných ranných aktivít. Môžeme začať. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly zavrite oči. Začnite venovať pozornosť svojmu dýchaniu. Pomaly sa nadýchnite a vydýchnite. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Teraz sa môžete prestať sústrediť na svoje dýchanie, aby sa vrátilo do jeho prirodzeného rytmu. Chcem, aby ste sa úplne uvoľnili. Ak cítite, že nejaká časť vášho tela nie je uvoľnená, doprajte jej pokoj. Pošlite jej lásku a ona sa uvoľní. Teraz si predstavte seba. Predstavte si seba, ako sa postavíte z postele a máte skvelú náladu. Usmievate sa. Nezáleží na tom, aké je vonku počasie, alebo čo vás dnes čaká. Vy sa jednoducho usmievate. Cítite sa tak šťastný, že sa musíte usmievať. Pomaly sa presúvate do kuchyne, do kúpeľne, alebo kamkoľvek potrebujete a stále sa usmievate. Stále cítite šťastie a všetko ide presne tak, ako má. Obliekate sa do práce, či školy, alebo kamkoľvek, kam dnes potrebujete ísť. Cítite sa sebavedomo. Viete, že všetko, čo dnes potrebujete zariadiť, pôjde presne tak, ako to má ísť. Viete, že všetko bude v poriadku a preto vám neostáva nič iné, ako sa usmievať. Predstavte si veci, ktoré vás dnes čakajú, ale nepredstavujte si ich ako niečo, z čoho máte strach. Pozrite sa na ne z objektívnej stránky a povedzte si, ja to zvládnem. Dnes je skvelý deň. Všetko, čo ma dnes čaká, budem robiť s láskou a plným vedomím. Dnes je skvelý deň. Teraz si predstavte, ako sa večer či po obede vraciate domov. Všetko, čo ste mali vyriešiť, je za vami. A všetko ste samozrejme vyriešili nad vaše očakávania. Kráčate alebo šoferujete cestou domov a cítite sa skvele. Cítite sa šťastní, ste sebavedomí, ste na seba hrdí, že ste zvládli všetko, čo ste potrebovali zvládnuť. Usmievate sa od ucha k uchu, lebo cítite nekonečnú radosť z toho, ako všetko skvele dopadlo. Hovoríte si, dnes je skvelý deň. Ďakujem, že všetko dopadlo podľa mojich predstav. Ďakujem, že som zvládol všetko tak, ako som chcel. Ďakujem, že všetko
dnes išlo hladko. Teraz vám nechám pár sekúnd priestor, aby ste poďakovali za konkrétnu vec, ktorá vás dnes čaká. Za konkrétnu vec, ktorú ste aj vy dnes zvládli s absolútnym pokojom a s absolútnou láskou. Teraz chcem, aby ste sa naspäť vrátili k svojmu dýchaniu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Teraz si doprajte ten najhlbší nádych, aký si len viete predstaviť. Taký nádych, ktorý v celom tele rozprúdi vašu životnú energiu, rozvibruje vám celé telo. Nádych. A pomaly výdych. Teraz si povedzte, či už v hlave, alebo nahlas, ďakujem za dnešný krásny deň. Ďakujem za to, že všetko ide tak, ako chcem, aby to išlo. Ďakujem za dnešný skvelý deň. Pomaly otvorte oči a nechajte sa unášať tými skvelými pocitmi, ktoré vo vás táto ranná meditácia vyvolala. Ďakujem, že ste si ju vypočuli a prajem vám pekný zvyšok dňa.